Nekrič. Ja tu nebudem ty zapáliť. Tak, krásne tu zlá. Klešče potrebujem, klešče. Kde sú? Tak sa mi to páči. Počuješ? Haló, si tu? Gasponele! Môže byť. Môže byť. A prečo vybral Semir hrnce? Čo? Prečo vybral hrnce? Ešte raz jak? Že prečo vybral hrnce? Aj kto? Semir. Jak? Emír. Semír? OK, Semír je teraz v Bavoraku jazdí Cobra 11.